povedať, lebo mám na srdci, že mám povedať, tak ako Ježiš povedal, keď sa bude niekto hanbiť za mňa, tak bude sa aj on hanbiť za neho. Bolo to už dávnejšie, asi 5 roky alebo 6 roky, keď som ešte nebola obratená. Bola som chorá na nervy, brala som lieky, mala som depresiu a už som bola tak zavislá na tabletky, že proste milovala som ich. Nevedela som bez toho zaspať, lebo som strašne trpela, nevedela som spať, keď som mala tú depresiu. Ako v dome všetci spali, len ja som bola hore, som sa zatvárala do kúpelky, nevedela som dobre dýchať, mala som tlaky na hrudi. Vonku som chodila v noci predýchávať, plakala som. No a potom, keď som sa obratila, tak som ešte brala tie lieky. Manžel sa so mnou hádal, proste nechcel, aby som ich brala, lebo mňa ako nič nezaujímalo, len tie lieky. Proste dobre som sa cítila po nich. A keď mi raz vyhodil do peca, tak som na druhý deň išla k doktorovi, aby mi ich prepísal naspäť. A keď som bola obratená, tak postupne som cítila, že proste, keď som išla ku tým liekom, tak som cítila taký odpor. A prestala som, nezobrala som. Jeden večer som nezobrala lieky a cítila som, že kľudne môžem spať, že sa cítim dobre, aj bez tabletkov. Proste nevedela som, nepochopila som, že čo sa so mnou deje. Ja som tie lieky zobrala a som cítila, ale som ešte nevedela, že Boh ma uzdravil. Som cítila proste taký odpor k tým liekom, že nechcem ich. A som tie lieky zobrala a som vrútila do koša. Chvíľku prišlo na mňa taký, jak tlak. Jaj, čo som to spravila? Do koša som ich vrútila. Ale dobre mi bolo na druhý deň, tretí, proste postupne. A potom som si tak uvedomila, proste Boh mi dal pocítiť. Proste cítila som, že Boh ma uzdravil. A vtedy prišiel na mňa taký pláč. To nebol taký pláč, ale to bol z radosti, že som cítila, že Boh ma uzdravil. Ďaká Bohu, a odvtedy dobre.